Ahojte priatelia, možno neviete, ale môjim celoživotným snom bolo napísať a vydať knihu. A dozvedel som sa, že v Bratislave je to možné, tak som sa vybral do Borov, do tlačiarne Expresta, kde mi s tlačou pomôžu. Dobrý deň, prajem, ja by som si rád nechal vytlačiť vlastnú knihu a chcel by som sa blízka pozrieť, ako taký proces výroby vlastne vyzerá. Môžem sa ísť pozrieť? Tlač kníh? To je naša špecialita. Poďte, ukážem vám náš nový stroj. Ja som maturoval na poligrafii a pozerám sa, že tak toto už naozaj nie je klasická offsetová tlač. Čo je to mašina zač? Toto je Canon Colorstream 8000, najnovšia digitálna atramentová tlačiareň. Ponúka kvalitu porovnateľnú s offsetom a naviac je skutočne flexibilná a rýchla. No dobre, ale ako rýchlo je rýchlo? Vy mi viete vytlačiť knihu aj na počkanie, keď už som tu? Táto linka dokáže vytlačiť vyše 4000 knižných strán za minútu, čo znamená asi 1200 kníh za hodinu. Otázka je, koľko strán má vaša kniha. Keby som písal tak rýchlo, ako vy viete tlačiť, tak by som už dokončoval minimálne trilógiu. Nie je žiadny problém. Keď budete mať dopísané, na našom webe si môžete vypočítať cenu a kolegovia vám radi pomôžu napríklad aj s prípravou grafiky do tlače. A kým sa k tomu dostanete, tak sme pre vás pripravili niečo na motiváciu. Wow, moja vlastná kniha. Čerstvá a voňavá. No, hneď večer sa pustím do čítania. Horem ipsum. Aha, ja som vám ešte nedodal text, tak to bude na celom tom procese tvorby knihy asi to najťažšie. Držíme palce s tvorbou a radi vám pomôžeme pri vydaní. Takže priatelia, keď raz dopíšem tú vlastnú knihu, jednoducho mi ju vytlačia tu v Expreste. A to vedia urobiť pre každého autora či autorku. Je jedno, či potrebujete jednu knihu alebo 10 000. Takže stretneme sa na políčkách.